Syna i Ducha Svätého. Amen. Takže pred koledovaním dostanete požehnanie a pomodlíme sa, aby sme to požehnanie priniesli do príbytkov. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Milé deti, zložme si ruky na modlitbu a prosme Pána Ježiša o jeho milosť a požehnanie. Pane Ježišu, darajú zdravie a silu nášmu svätému otcovi Františkovi i nášmu biskupovi Tomášovi. Prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. Chráň rodiny, ktoré navštívime koledovaním, aby v nich vládol pokoj a tvoja láska. Prosíme ťa, vyslíš nás. Žehnaj všetkých koledníkov, aby dobre prišli do všetkých domov a tešili sa z toho, že môžu ľuďom prinášať radosť. Prosme Pána. Ježišku,